Dobrý deň a vítajte v našom Dreamhouse. Nachádzame sa v chodbe, wow. Nečakané, že? Tu máme 3 vešiaky, na každom z nich sú 2 háčiky a tam, takže tu môžeme mať 6 bund zavesených, napríklad, alebo mikiny, alebo kabaty, alebo saka, alebo košele. Tu máme malú skrinku, teda je celkom vysoká, ale je úzka. Pozrime sa, čo je tu. Holý kokot. Je to vešiak. Tu je ďalšia skrinka. A dúfame, že tam bude nejaký poklad. A je tu sáčok. Ty koko, čo tam je? To je piča. To som teda vážne nečakal. Tu máme kúpeľňu. Môžete sa pozrieť, je tu vaňa. A zmestí sa tam iba jeden človek, ale môžeme skúsiť, či sa tam zmestíme 2. Obutý, ty môj kokot. Vyval sa tam. Ty sa kúpeš hen tak, že sa držíš? Tu 2 toaletné papiere, tá štetka. A toto vyzerá akože dosť luxusne. Upozorenie, vo vodovodných batériách sa nachádzajú šetriče vody. V prípade poškodenia alebo odsúdenia ste povinní zaplatiť 10 eur. Pozri, koľko stojí šetriče vody. Ukradneme. Vlastneme, šetríme, zatvoríme dvere. Boha nás vyhodia, ty kokot. Na dverách je legenda, takže ja, to je vchod do budovy. Nepamätám si, že by som ničím takým išiel. Takže máme tu obývaciu miestnosť spolu so spálňou. Ako môžete vidieť na začiatku, tak nám tu nastal kopli do dverí, lebo ešte není zaplatené. To aby sme si neužívali to blaho až tak moc, tak nám to tu rozjebali hore, piču to tu nechali. Keď sa zaplatí, tak to zatmeli. Ako môžete vidieť, sme tu dvaja a máme tu jednu, druhú, tretiu posteľ. Edúci slúbil escort, nejaký náznak, stoličky, také meké, ježiš, také dobré nasedenie, že riť vás bude boliť do 5 minút. Počkaj, ja si sadnem. Ty môj, to bol stolec, ktorý rozhýbať. A tu si môžete sa povyprávať, vypiť pohárik vínka, zaspomínať si na staré časy, možno si poplakať, že to tu vyzerá, keby ste išli do basy za 5 dní. Ešte vám ukážem, čo je v šuplíku. Ešte vám ukážem balkón, ale pozrite sa, tento balkón sa nedá zavrieť. Toto je ventilačka. Keď to dáš do stredu, ho otvoríš, keď to dáš dolu, keď sa predtým otvoril, keď to bolo dolu. A tu máš balkón, tu máš popelníček. Môžeš ale ísť aj ku susedom, dívaj sa. Za tie peniaze. Máme tu žreby, ideme stierať žreby. Je to hazard, áno, sme hazardéri. Vrhneme sa na to, budeme to zotierať 5 centovkou. Pozrite sa na tú výhru obrovskú. Vyhral som poukaz do liečebne, takže ďakujem vám za tento poukaz. Počkej, jakže si nič nevyhral? To mal byť barán? Blanár tam mal byť, hej? A však tu máš bonus, ty kokot, ešte však Z3, nie? Nemáš tam ani jeden. To čo je, ty kokot? DV7, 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 aj jebe na vás. Čo si vyhral? 30 000. Vyjebanci skurvený. Fakt tam nevyhrá. Ideme do kasína dneska. Sme v Bratislave a ideme si dať obed. Takže UFO, mimozemšťania a tak. Vysoký panelák je veľa všade. Ako keby nabúral nejaký hotentód do našej garáž. Parkovanie stalo, že tam bolo napísané, že mystery, že to zaplatíme až keď prídeme. Uherské hradište, ale to je proste v Česku, hej, ale toto je Bratislavský hrad, takže si to nemýlte. Nerobte mi. Nachádzame sa v centre hypokratického diania menom Bratislava. Vyzeráme, keď sme časy do dejepisného časopisu točili. Akože také lacné mesto, ale kým sme sa tu dostali, tak benzín utrpel. Čaca lepšia, že? Asi, lebo v Čaci nemajú tak dobre tvarované. Tuto tie štvorce na tých chodníkoch, viete, takže... Daj si do gate. Jebe, nie? Také čísla sú už teraz není. Milovanému synovi Svetopulkovi jebe na hlavu a že vraj skočí z mosta. Ďakujeme za pozornosť. Pozrite, tam je mesiac. Bratislava je mesiac. také vymoženosti toto. Mongoli na koňoch. Polícia je tu do 5 minút. Pohľadí, oni sa na mňa smejú. To aj títo traja, čo akože. To sú kurvy vyjebané. Aha, sú tu dva. Keď bude aspoň jeden otočený, tak si mal zahrať blackjack, omocne štúpať. Máš si zahrať blackjack. Áno. Hej. Kokot, neslom tu postel.
Ideme? Do piče, poď. 30 razy sme zle odbočili do piče. Tak do piče, tak ja to tu nepoznám. Alebo skôr neodbočili. Teraz tam dneska bombu niekto je mne, alebo ja neviem. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Boha! Ty už je tam, ní sa skoro rozjebal. Ja sa nájdu. Ideme rovno, mám piči. Nejak sa dostaneme na hotel, ideme ho nájsť. Poďme ho náhňať. A ideme, rýchlo, dobehneme ho. Ukrajinský kokot. Tam je vy. Kokot prídavčak sa nevolá.